Všetko viem doložiť, dôkazy, počúvajte. Šimečku. O otcovi radšej hovoriť nebudem, ten vymetá kultúrne domy po Slovensku a robí protivládnu činnosť, chodí po všetkých diskusiách a útočí na túto vládu. Len táto jediná organizácia, matky vašeho pána, predsedu, pána Šimečku, vybrala zo slovenských zdrojov 636 546 eur aj 50 centov. To je Projekt Fórum. Úplne jednoducho si všetko vygooglite a idete na centrálny register zmluv, nájdete si takúto zmluvu, zistíte, že projekt Fórum má IČO takéto, konateľom je Marta Šimečková, to je mamka Šimečku mladšieho, a tu je centrálny register zmluv. Keď dohodíte toto IČO, čo ste našli zo zmluvy, nájdete 26 zmluv, okolo 10 000, 40, 50 000, tam lietajú takéto sumy. A keď si zoberiete kalkulačku a všetko to spočítate, tak vám to dáva 580 706 eur. Necelých 600 000 eur. To je iba jedna jediná mimovládna organizácia. Aby toho nebolo dosť, pokračujem ďalej. Táto organizácia sa obracia aj na Európsku úniu. A teraz dobre počúvajte, máme tu správu, ktorá je potvrdená, že v niektorých rokoch táto organizácia, ktorá má jedného jediného človeka, a to je matka pána Šimečku, dostala na činnosť 202 000, 192 500 eur bez projektu. Toto je grant, ktorý dostali len preto, aby existovali. Čiže pani Šimečková, matka si sedí v občianskom združení a ťukne je na účet 200 000 eur, aby ich použila sama pre seba. A to ešte nie je všetko. No a to ešte nie je všetko, pretože na Facebooku nájdete Stredoeurópske fórum, to je to fórum Martiny Šimečkovej a tu dole, nedáme si vziať 17. november, vidíte na obrázku Dzurindu a Šmegnerovú, naľavo Havla, a keď sa pozrete na centrálny register zmluv USA, tak zistíte, že projekt Fórum, občianske združenie, dostalo raz 20 000, raz 15 000 dolárov a je veľmi zaujímavé, od koho? Department of State, ministerstvo zahraničných vecí, to znamená, že americká ambasáda. A to je na projekt, kde spájajú Slovákov a európskych intelektuálov a občanov, oslavujúc ročne, každý rok oslavujúc Velvet Revolution, to znamená sametovú revolúciu. A tu je dôkaz, že peniaze išli z americkej ambasády v rokoch 2018 až v rokoch 2019. A aby sme sa naozaj trafili, tak ako bolo na Facebooku uvedené, tá organizácia sídli na Štefánikovej 33 Bratislava a keď pozriete si daný kontrakt, tak uvidíte recipient, ten, kto obdrží peniaze, je projekt Fórum Štefánikova 33. Pokračujeme ďalej. Táto organizácia je dnes exekúvaná v rámci Európskej únie. V rámci Európskej únie sa dnes vymáha od tejto občianskej organizácie skoro 150 000 eur za to, že tieto peniaze boli zneužité. Takže o čom je dnešný meeting? A keď si pozrete a zase vygooglite na plus 7 dní, tak uvidíte článok z 19. februára 2025 tohto roka. Šimečková a jej neziskovka vo veľkých problémoch. Čeli exekúcii zo strany EÚ. A tu si nájdete 113 400 eur. Výkonná agentúra Európskej únie pre vzdelávanie, audiovizuálny sektor a kultúru od tohto projektu Fórum, vymáha 113 400 eur. Takže je to všetko odzdrojované a dokázané, že je to pravda.